Nazdar druháci, vítam vás na hodine psychológie. Téma, o ktorej budeme hovoriť, je jedna každodenná téma, vám blízka. Verím, že nám môže niekedy aj spôsobovať ťažkosti, zvlášť keď je periód známkovania. Prečo je dôležité, aby sme sa naučili niečo o učení? Predovšetkým, aby sme pochopili sám pojem a základné formy učenia, a keď sa to naučíme, mali by sme vedieť opísať a vysvetliť základné formy učenia, vyhľadať ich uplatnenie vlastným príkladom alebo príkladom z reálneho života a tiež porovnať rôzne formy učenia podľa mechanizmu zmeny, vysvetliť, z čoho táto zmena pozostáva a aký je jej adaptačný význam. Jedna z najširších definícií učenia znie, že je učenie trvalá alebo relatívne trvalá zmena, ktorá nastáva na základe aktivity jednotlivca a manifestuje sa v správaní. Táto definícia je veľmi široká a uvidíme, že učenie nie je len učenie z kníh, keď si čítame a pokúsime sa to zopakovať, ale je učenie oveľa širší pojem. Pripamätajte sa len každej svojej zmene v správaní, ktorú máte. Skoro každá zmena je vlastne produktom nášho učenia, čiže našej aktivity. Čo všetko môže byť výsledkom učenia? Učením získavame zvyky, rozličné motorické zručnosti, získavame vedomosti a informácie, metódy a techniku učenia, učíme sa sociálne pravidlá a sociálne normy, rozvíjame si svoje záujmy a motívy, formujeme sociálne postoje, hodnoty, ideológie, rozvíjame a meníme osobnostné vlastnosti a tak ďalej. Ako vidíme, pojem učenia je veľmi široký. Jestvuje rozličné druhy učenia. My sa zmienime o tých najzákladnejších a možno aj najprítomnejších v našom každodennom živote. Najjednoduchejšie druhy učenia sú habituácia a senzitizácia. Habituácia je vlastne zvyk alebo opakované vplývanie neutrálnym podnetom, kde sa javí strácanie reakcie. Habituáciu môžeme nazvať aj negatívnym učením. Vlastne učíme sa, aby sme nereagovali. Máme tu príkladom hodinky, čí zvuk často aj nepočujeme. Nepočujeme, pretože nás on neohrozuje, vlastne sa zvykneme na ňo. Opačne od habituácie je senzitizácia, kde sa javí zvýšená citlivosť na opakovanie významných podnetov. Tu máme príklad rybičky v akváriume, ktorá sa aplikovaním elektrického prúdu niekde senzitizuje alebo má zvýšenú citlivosť na ten podnet. Znamená, vždy, keď sa opakujú podnety, ktoré sú pre nás významné a na ktoré sa nemôžeme zvyknúť, môžeme si vyvolať senzitizáciu, čiže zvýšenú citlivosť. Príkladom je zvýšená citlivosť adolescentov na kritiky ich rodičov. Spamätajte sa, či ste citliví na to, keď vás rodičia kritikujú. Možno aj preveľmi, možno búrnejšie reagujete aj na menšie kritiky rodičov, pretože sa vlastne javí u nás senzitizácia. Tieto dva sú druhy učenia najjednoduchšie. Zložitejšie druhy učenia sú následovné. Najprv si niečo povieme o klasickom podmienovaní. Ako vidíte, máme tu príklad Pavlov pokus so psom. Verím, že ste sa s týmto druhom učenia už stretli, že ste na hodinách biológie hovorili o reflexných reakciách. Tak teraz si vysvetlíme, aký to má súvis s našim učením. Pavlov robil pokus so psom
gdje mu prinašali jedlo u určitom si periode, normalna, prirodna reakcija na jedlo je vlastne lučenje slín. Keď časové sám príchod jedla najavoval zvukom zvona, stávalo sa, že pes začal aj na sám zvuk zvona reagovať silnením. Znamená, niekde prišlo do povezovania nepodmieneného podnetu a podmieneného podnetu. Znamená, zjavila sa istá reakcia aj na sám zvuk zvona. Znamená, časom zvuk zvona vyvolával normálnu prírodnú reakciu a to je slínenie. V živote človeka sa javí takýto spôsob učenia v rozličných situáciách. Zamyslite si svoju reakciu, keď počujete zvuk zvona v škole. Čo ona vyvoláva? Vyvoláva to, že sa chystáte výjsť von. Znamená, niekde sám zvuk je neutrálny podnet, ale my sme si ho poviazali s tým, že zvuk zvona označuje koniec hodiny. Tak je naša reakcia na sám ten neutrálny podnet taká. To, čo u človeka zaujímavé, je vlastne princíp klasického podmieňovania uplatnený na naše emócie. Emocionálne podmieňovanie je druh klasického podmieňovania. Známy je pokus Watsona s malým Albertom. To je jeden možno z najznámejších pokusov v psychológii. Čo urobil Watson? Watson urobil pokus s malým Albertom na ten spôsob, že Albertovi prinášal malé zvieratka, s ktorými sa hral. Malý Albert sa nebál zvierat, ale časom Watson začal púšťať z nenazdania silný zvuk. Malý Albert sa zľakol zvuku. Normálna prírodná reakcia na silný zvuk je vlastne strach. Keď sa to zopakovalo niekoľkokrát, malý Albert sa začal báť zvierat. Prišlo do povezovania neutrálneho podnetu s nepodmieneným podnetom, tak istý podnet vyvolával strach u Alberta. Ktoré sú charakteristiky podmienenej emočnej reakcie? Že sa vyskytuje veľmi rýchlo, že sa dá ľahko zovšeobecniť, že ťažko zaniká. Týmto spôsobom môžu nastať aj fóbie. Malý Albert sa nezačal báť len malých zvierat, ale všetkému, čo sa podobalo tým zvieratám. Znamená, môže sa ľahko prešíriť aj na podobné podnety. A veľmi ťažko zaniká, čo znamená, že je strach silný. Ako sme povedali, týmto spôsobom môžu nastať aj fóbie. O fóbiách budeme hovoriť viacej, keď budeme spomínať emocionálne procesy, ale na teraz si povieme, že sú fóbie vlastne nereálny strach od niektorých konkrétnych podnetov, ktorý môže nastať emocionálnym podmienovaním. Ako sa môže zaniknúť takáto reakcia? Môže zaniknúť pozitívnym kontrapodmienovaním, vlastne viazaním príjemných emócií na podmienený podnet. Ale častokrát je to veľmi ťažko a vyžaduje si aj dlhší čas. To, čo je dôležité pre emocionálne podmieňovanie, aby sme si zapamätali, aby sme ho mohli nájsť v každodennom živote ako príkladom, je, že vlastne často my svoje emócie sme sklonní si viazať za niektoré neutrálne podnety. Pripamätajte si len, či možno nejaký predmet, nejaká pieseň, nejaká melódia, nejaké miesto vyvolávajú vo vás emócie. Pretože sme si za to možno
mohli viazať niektorú emóciu, či pozitívnu, či negatívnu. Ak sa nám niečo pekné stalo na nejakom mieste, to miesto môže byť vlastne podnet, ktorý vyvolá tú našu pozitívnu emóciu. Normálne, že môžeme si podmieňovať aj negatívne emócie. Následovný druh učenia, ktorý si spomenieme, je inštrumentálne učenie, ktoré sa často nazýva učenie cez pokusy a chyby. Princíp inštrumentálneho učenia vysvetlil americký psychológ Thorndike, ktorý urobil pokus s mačkou. Aby prišlo po toto učenie, dôležité je, aby jestvoval motív a aby bola nejaká odmena. Thorndike robil pokus s mačkou. On držal hladnú mačku v klietky. Mimo klietky sa nachádzala odmena, čiže jedlo. Mačka sa pokúsila na rozličné spôsoby bezúspešne výjsť z klietky, ale nemohla. Jediným spôsobom bol, aby pritisla ručku, ktorá sa nachádzala v klietke, aj dvere sa otvorili a prišla po svoju odmenu. Zaujímavé je, že keď sa mačka znovu dá do istej situácie, ona opakuje tie bezúspešné pokusy, pokým náhodou nepríde po riešenie. Znamená, pokusy, ktoré robí bezúspešné, sa časom zmenšujú a na konci sa naučí prvýkrát urobiť správny pohyb, aby vyriešila problém. To, čo je dôležité pri tomto učení, je, že je organizmus aktivovaný nejakou potrebou, že sa naučené správanie používa ako mechanizmus na uspokojovanie nejakej potreby alebo motívu, v našom prípade motív hladu, a že pri tomto učení platí zákon efektu, ktorý znie, že správanie sa posilňuje alebo eliminuje v závislosti od účinku, ktorý vytvára. Mačka v tomto pokuse, správanie, ktoré u nej sa posilnilo, bolo stískanie ručky, lebo jedine na ten spôsob prišla do svojej odmeny. Znamená, eliminovali sa všetky iné jej pokusy. Znamená, učenie cez pokusy a chyby nás dovádza do riešenia, ale postupne. Prečo hovoríme o tomto učení a kde je toto učenie významné u človeka? Význam má predovšetkým pri výchovných metódoch, pri formovaní kognitívneho štýlu a pri učení motorických zručností. Pýtate sa, ako výchovné metódy? Tak, že rodičia správanie svojich detí, ktoré chcú, aby sa upevnilo, odmeňujú, a správanie, ktoré chcú, aby sa eliminovalo, trestuu alebo ignorujú. Znamená, deti sa naučia správaniu tak, že ich rodičia za ich správanie odmenia. Prírodne, ale normálne je, že sa chceme správať na ten spôsob, ktorý nám donáša odmenu. A že sa pokúsime eliminovať ten spôsob, ktorý nám donáša trest. Tiež je významné učenie pri učení motorických zručností. Spamätajte sa, ako ste sa učili napríklad voziť bicykel. Či ste bicykel vedeli sa naučiť razom, a či ste robili rozličné pokusy a chyby. Časom, keď sa nacvičíme, všetky chyby eliminujeme a zostane nám len to správanie a tie pohyby, ktoré nás dovádzajú do úspechu, vlastne tie, ktoré nás dovádzajú do správneho vozenia bicykla. Bicykel je jeden z príkladov. Pokúste sa rozmyslieť, ktorú ste sa ešte motorickú zručnosť učili a ako by sme mohli tento princíp inštrumentálneho učenia
vysvetliť cez učenie vašich motorických zručností. Komplexnejší aj vyšší druh učenia je učenie vhľadom. Je to najvyššia forma ľudského učenia. Prečo? Lebo osoba je v problémovej situácii, ktorú nemožno vyriešiť existujúcimi skúsenosťami, ale potrebuje nájsť nové spôsoby správania alebo reakcie na danú situáciu. Riešenie problémovej situácie sa dosahuje vynachádzaním vzťahu medzi prvkami problémovej situácie. Vlastne to vynachádzanie dôležitých vzťahov problémovej situácie je vlastne základ myslenia. Znamená jedna z vyšších formov učenia. Keď uplatňujeme proces myslenia alebo rozmýšľania. Učenie vhľadom je opísaný Kellerovým pokusom s opicou. Keller robil rozličné pokusy s opicami. Opica, keď sa nájde v problémovej situácii, niekde je sklonná, čiže môže určiť vzťah medzi prostriedkom a cieľom a tak vyriešiť problém. Niekde sa riešenie javí po tých bezúspešných pokusoch náhle, ktoré sú vlastne charakteristiky učenia vhľadom, a to je, že je problém riešený psychicky a nie motoricky, znamená viacej rozmýšľaním, že je tu tá náhlosť vynachádzania riešenia. Aj po vyriešení problému sú pochybné odpovede odstránené. Znamená, keď sa znovu zjavíme v istej situácii, neopakujeme chyby, ale vlastne ten vzťah, ktorý sme už raz určili, využijeme aj v podobných situáciách. Nie len istých, ale aj podobných. Preto hovoríme, že je to vlastne vyšším druhom učenia a že je to druh učenia, ktorý by sme mali uplatňovať vždy, keď sa nájdeme v niektorej problémovej situácii. Spomenieme si ešte jeden druh učenia a to je modelové učenie. My sme ho už niekde spomenali, keď sme hovorili o metodách a technikách učenia. Modelové učenie je forma učenia, pri ktorej sa učíme nové alebo modifikujeme predtým naučené formy správania sledovaním reakcií modelu, vlastne osobe, ktorú pozorujeme. V samom vysvetlení vidíme, že je dôležité pozorovať nejakú osobu, ktorá nám je modelom alebo vzorom a na základe toho sa aj my správame. Ak sa spamätáte, keď sme hovorili o experimente, spomínali sme jeden zaujímavý experiment s bábkou Bobo. Zopakujte si ho. Vlastne to je príkladom, ako sa deti učia od dospelých ľudí. Keď hovoríme o modelovom učení, rozlišujeme tu dve základné formy, a to sú imitácia a identifikácia. Imitácia je učenie jednoduchšieho, navonok viditeľného správania, ako čo je spôsob obliekania, rozprávania, pohyby tela a tak ďalej. Vzory pre imitáciu môžu byť osoby, ktoré sú nám blízke, ktoré sa nachádzajú v našom okružení, ale môžu nám byť aj niektoré osoby, ktoré sú napríklad známi, speváci, herci, modely a tak ďalej. My niekde sa pokúsime ich napodobňovať spôsobom obliekania, rozprávania a tak ďalej. To môžu byť nejakí naši idóli. Nie je zle v živote mať idola, ale len do miere reálnej, v smysle, aby sme nezabudli, kto sme vlastne my.
Znamená, my nikdy nemôžeme byť ako niekto iný. Môžeme sa podobať druhým ľuďom, aj byť nám cieľom, aby sme sa podobali na niekoho, kto nám je blízky, známy, ale je dôležité, aby sme zostali my identicky takí, akí sme. Keď povieme identicky, druhý typ alebo tvar tohoto učenia je identifikácia. To je vlastne učenie zložitejšieho správania, ako čo sú hodnoty, osobnostné vlastnosti, systém morálnych noriem. Z navedeného vidíme, že sú nám najčastejšie vzory pre identifikáciu naši rodičia, lebo sú oni prví, ktorí nás učia všetkému tomuto. Ale okrem našich rodičov môžu nám to byť aj osoby, ktoré sú v našom okružení alebo sú nám blízke. Hoci si niekedy teraz pomyslíme, že možno nikdy nebudeme takí, ako čo sú naši rodičia. Vlastne my sme veľmi blízki, aj veľmi podobní im. Budete to vidieť možno v situácii, keď sa vy stanete rodičmi. A možno aj skôr. Naposledy si povieme niečo i o verbálnom učení. To je učenie, na ktoré si najprv pomyslíte, keď spomenieme pojem učenia. To je učenie vlastne verbálneho obsahu. Druhy takéhoto učenia sú memorovanie alebo učenie naspamäť a učenie s rozmýšľaním alebo s pochopením. Same tieto druhy nám niekde poukazujú na to, že je lepšie aj kvalitnejšie učiť sa s rozmýšľaním aj s pochopením. Veľmi je dôležité rozmýšľať o tom, čo sa učíme. Pokúsiť sa pochopiť to. Ak sa tým spôsobom učíme, tak vlastne je naše učenie trvácejšie. Znamená, naučíme sa ho za dlhšiu dobu. Ale či je niekedy dôležité aj memorovať, to je učiť sa naspamäť. Niektoré údaje sa musíme naučiť naspamäť, znamená, nie je to spôsob, aby sme sa ho inak naučili. To sú povedzme nejaké básničky, piesne, dátumy, pravidlá. Hoci aj v tom, keď sa učíme, môžeme nájsť nejaké pochopenie a nejaký zmysel. Tak aj keď sa učíme naspamäť, dôležité je, aby sme rozmýšľali o tom. S týmto by sme niekde zakončili s druhmi učenia. My sme si napočítali niektoré, ktoré sú najdôležitejšie, možno najprítomnejšie. Je to ešte rozličné formy, ale tieto najviac možno používame v každodennom živote. Ako sme videli, pojem učenia je široký. Mnoho toho sa v živote učíme a dôležité je, aby sme si zapamätali, že je učenie proces, ktorý trvá dlho a vlastne cez celý život. Znamená, behom celého životu sa niečo učíme. Prajem vám príjemné učenie tejto látky. Mám nádej, že sa ju naučíte s rozmýšľaním a pochopením. To by bolo všetko pre dnes. Pozdrav do nasledovnej hodine.